Vládko, jak chceš, dobehneme dneska, na cigu hodíme reč na chvíľku, to máme kúsok, keď dostreamuješ. No ale ja nebudem večer, ja sa bojím ľudí večer. Ale chodte radši, buďte doma. Nechodte nikde, buďte si, ja sa musím ležať, ja sa musím všetko rozmýšľať. Do všetkého sa zamýšľajú. Aj do čoho nemajú. A radšik nechoďte. Ja cigaretku mám, nechoďte nikde. Buďte, zjedte si doma. Ja si pôjdem radšik hen z oným, keď dojde. Keď dojde na tú chalupu, si radšik pôjdem. Ja nechoďte nikde. Žijte tam za ženama. Keď nemajú ženy dojť, nač chodíte chlapi. Ste ženy? A porad rovno minč na hubu. Porad tam tu. No, už je. Porad pojede jak vík. No, doma spíte, je zima, ja nebudem v tej zime stáť. Áno, venku je čo veľká zima. Ženy nechodzá, kurné chlapi chodzá na toto, desme. Ja už nech nepíšu radšej nic.